ples. Moje meno je Slovakia Minecraft a ja vás vítam pri druhom dieli z Let's Playu z Minecraftu. V prvom dieli sme si postavili takýto totém, ktorý je zatiaľ našim domovom. V tomto druhom dieli pôjdeme, neviem čo urobiť, lebo máme toľko málo vecí, že... No, pôjdem sa takám skryť. A na stĺpe hádam nebudem bývať. Tuto pôjdem všetko prečkať celú noc, ktorú by som si radšej vypolal, čo už narobím. No. A akurát tam môžete vidieť creepera. A teraz neviem, táto noc ma trošku uväznila, lebo čo by som mal teraz urobiť, čo by som mal teraz robiť, a tak ma napadlo, že si môžeme pozrieť štatistiky. Takže, game quit 1, silence dead. Dobre. Ukáž, ako sme na tom s príšerami, dobre. Takže, achievements, achievements, takže, crafting sme si podľa mňa už urobili, nie? No. Takže nemáme nič okrem otvorenia inventára, nemyslím si. Máme aj toto. Aj sekeru máme. Ako si tuto dole môžete všimnúť, máme jeden level a z toho sa dá enchantovať. A teraz, neviem, ani sa veľmi nechcem hýbať, lebo ak ma zabijú, ja toto miesto nenájdem už. Takže achievementy, takže si zatiaľ kde je mesiac, ja by som tak chcela, aby už zašiel. Neviem. Hackneme si, aby zašiel, aby sme tu zase nemuseli pol hodinu čakať, alebo nie? Neviem ani. Ťažké rozhodnutie. No, tak ja to video stopnem a potom sa ozvem, keď bude deň. Dobre. Takže som opäť tu, akurát začal deň. A teraz by som mohol stať ďalto aj výjsť. A neviem, či viete, čo je ten tam biom, ja nie, ale taký čudný sa mi dakíny zdá, ako bývali vždy. Všelijaké biomy. Takže ja neviem. Fuj, ak tam nedočiahnem, a dočiahnem tam našťastie, dobre. Čiže si zoberiem aj sekeru. Zoberiem si potrebné veci stadiaľ, toto sa mi nič nevypekalo. Dobre. A piesok akurát, no. To si zoberieme, aby sa nám to nerozsypalo. A zbúrame čestu, ona vám takto normálne ako všetko vypadne. No. Teraz čo? Idem tuto do lesa si narúbať také drevo. A počkaj, dreva máme vlastne veľa. No, tak ideme na ďalší krok. Crafting sme tam pravda, že nechali, tak kde odletel. Ideme na ďalší krok a ten sa volá cobblestone. Že urobíme takto. Dáme 6 kablu. Dáme si tu tieto one. A hneď, aj by som si rád išiel aj postavať dom, len nemám tu také dobré miesto. Skúsim ísť za ten tam kopec. A či sa nám to podarí. Za tým tam kopcom túto postavať, a čo? Alebo také miesto. Nájdenie domu. Budem vydávať takto videa po približne 10 minútach, lebo neviem, prečo by mali byť dlhšie, ako aj tak chcem urobiť veľa častí a tým... Wow! No krása, preliečenina. Myslím, že by sme teoreticky si to mohli postaviť tu. Dobre, tak ja začnem s prípravami. Najprv, keď si chcete postaviť taký malý jednoduchý dom, potrebujete takto si vyznačiť taký štvorec alebo taký tvar, ako má mať dom vyzerať. Môj by mal vyzerať ako takto. Si ho takto dám.
Potom dáte si ešte aj druhé takéto. Tuto si otvoríte schody. Ja si ich dám takto, aby ku mne nejaké monštrum nešlo. Takto. Dobre. Inak, ešte je dobré. O, čo som to tam videl? Tam je huba. Huba tam je vzadu. Dobre. Tak nám bude celkom dobre, keď tam máme hubu. A sme spadli na hubu. Presne. Akurát. Nekúkajte na Minecraftovú hubu, lebo spadnete na hubu. Tak. To je Minecraftové príslovie, ktoré som akurát teraz vymyslel. No. A očividne aj isto sa nám dalo preč drevo a tomu sa vraj, že sa nám minulo, takže si musím naťažiť druhé. Dobre. Opla. Dobre, my ideme do našho domčeka. Dačo nám to blbne. Trošku lagy. Ja som akurát si nespomenul dáko, že tam bola tá ona. No. Ja sa ešte takto vystávam a urobím ešte takto jeden. Oni. Tak. Tak. Ešte tuto. No takže toto je taký klasický domček. Teraz potom tuto si dáme crafting. Tu si dáme túto čestu. Kde máme zase pec, kde máme. Tak to netuším. Si idem nakopať také kamene. Urobím to takto. Urobím si tu také menšie doly, ako. Tak. Skoro sme tam spadli, priatelia. A to by bolo zle, keby sme tam hneď na začiatku hry spadli a zabili sme sa. No. Takže sme už tu. Vykopeme si takto krásne one. Koľko sme mali? 6 plus 8 je 14. No, či dobre počítam, zle počítam, neviem. Takže to by ma malo stačiť. Dobre. Tu položíme pec, tuto do boku zasa. A ideme si urobiť lepšie nástroje. Urobím si palice a teraz úplne normálne, ako vždy, takto si urobíte. Ja si všetky teraz dám do česty. A ešte vás naučím, ako sa robia dvere. Na to potrebujete akorát takto 6 a urobia sa vám na... Ja mám 1,8,9 a tu sa vám urobia 3, na 1,5,2 sa vám urobia iba jedny dvere. Neviem, prečo sa vám tu urobia 3, také sa mi to prípada čudné, lebo ja som viac hrával inú verziu. A teraz, keď sme sa ocitli v takomto probléme, tak ja sa tu krásne vyparkurujem. Zas. Tak to sa mi nechce toto riešiť v kuse. Keď budem takto v kuse padať, tak urobím inú vec. Asi urobím dačo také, že stadiaľ to si vyťažím jeden piesok, zoberiem si ho do ruky a toho potvorníka dám sem, aby som furt nepadal. Dobre. Takže takto vypadá náš malý útulný domček. Toto som ja. A máme takéto veci. A ešte by som jednu vec rád urobil a to naťažil si ešte také drevo. Fuj, nespať. No pekne. Toto keby sme zbúrali, tam dole zombici a všetko, čo tam žije, by tam mali obrovskú apokalypsu, lebo by na nich spadol piesok a to by ich privalilo. No, takže rúbeme. Ak vidíte, moc sme sa nepohli s vecami, lebo to, čo som tam vôbec ma nenapadlo, že môžem stopnúť video. Alebo to strihnúť, to je už jedno. A hop. Dobre. Takže urobíme si takto a fakle sa robia takto. Ja si zoberiem iba dve. Dáte
Alebo si urobím ešte takto. Seklo mi to dáko, tak prepáčte za to. A potom takto budeme mať torčky. Toto sú naše torčky a tie sa takto dajú ako postaviť a tak. Dobre, takže týmto končí náš diel a ja sa s vami lúčim a dovidenia pri ďalšom dieli.